Ahojte pri Evanjeliu inak, krátkom videu, kde sa zamýšľam nad múdrosťou Kristovho evanjelia vo svetle modernej psychológie, filozofie a mojej vlastnej skúsenosti. Dnes tu máme Evanjelium od svätého Jána, moje najneobľúbenejšie, lebo je dosť ťažké a dosť také záhadné. A máme tu 17. kapitolu, 11. verš B. Svätý Otče, zachovaj ich vo svojom mene, ktoré si Ty dal mne, aby boli jedno ako my. Ježiš sa modlí za učeníkov a prosí Otca, aby ich zachoval vo svojom mene, ktoré si Ty dal mne, aby boli jedno ako my. Máme tu dve také silné slová pre mňa. Jedna vec je meno, zachovať niekoho vo svojom mene, a druhá vec je jednota. Keď sa dotkneme toho mena, tak Otče, zachovaj ich vo svojom mene, ktoré si Ty dal mne. Aké meno dáva Otec synovi, hej? Tu sa bavíme o trojičnej teológii a o vzťahu v rámci Boha ako jednej bytosti v troch osobách. A je tu vzťah Otca, Syna. Otec dáva synovi meno a tým menom je syn. S tým súvisia výsady, hej? S tým súvisí všetko. Všetko bolo stvorené skrze neho a pre neho. A aby sme si to tak vedeli predstaviť, tak si predstavte, že ja som narodil na Slovensku, mám slovenské štátne občianstvo, čiže ako keby, že mám menom som Slovák a plynú z toho nejaké výhody a plynú z toho aj nejaké nevýhody. Hej. To, že som Slovák, že sme súčasťou Európskej únie, že sa nazývam Slovákom, mám pás, mám občiansky, tak mi dáva autoritu cestovať v rámci Európskej únie voľne, bez kontroly na hraniciach a tak. Hej, čiže dať niekomu meno znamená dať mu nejakú hodnosť, poznať ho a tak ďalej. Biblické meno má veľmi veľa odtieňov alebo tak, ale chcel by som to použiť v tom kontexte, že zachovaj ich vo svojom mene. To znamená, že nech sú títo moji učeníci, títo moji následovníci tvojimi synmi, ako som ja tvojim synom. Zachovaj ich vo svojom mene a z toho vyplývajú mnohé výhody, hej, krstom sa stávame kňazmi, prorokmi, kráľmi, ako keby nie v svete, ktorý my nazývame svetom, kde je nejaké štátne usporiadanie, sú tu nejaké zákony, ktorými sa riadia krajiny, ale my sme súčasťou Božieho kráľovstva, ktoré presahuje zákony krajín a máme isté autority. To, že máme meno, že sa voláme synmi nebeského Otca, nám dáva veľkú autoritu k modlitbe, autoritu nad zlým, nad tým, ktorý nás chce dať dole a stáva nás do pozície Božích detí. Čiže toto je prvý taký moment a predstavte si, že prídete niekde v mene prezidenta, znamená to nejakú moc, rovnako si v mene Otca, Boha, vesmíru, osudu, nazvi to ako chceš, si pozvaný dnes byť na tom mieste vyslancom nebeského Otca alebo vesmíru, osudu, alebo nasledovať svoj osud, nazvi to, hovorím ako chceš, ale toto znamená, že zachovať ich vo svojom mene, proste aby sme boli synmi Otca, stávame sa a máme túto autoritu, ako keby sme občania Božieho kráľovstva. A tu sa bavíme ale o duchovných veciach, nie o pozemských, hej. A potom veľmi dôležitá vec, ktorá zaznieva, aby boli jedno ako my. Otec bol so synom jedno. Keď sa bavíme o jednote, tak nehovorím tu o nejakej povrchnej jednote, takej základnej, kde je zhoda názorov, hej, ale bavíme sa tu o jednote, ktorá je veľmi intenzívna, je na všetkých úrovniach ako keby a ideálny, dokonalý vzťah, jak to hovorí moderná psychológia, vzťah, dajme tomu, dvoch ľudí, je muža a ženy, napríklad je v tom parádny, alebo vtedy je ten vzťah zdravý, keď si tí ľudia navzájom pomáhajú rásť a rozvíjať vlastné dary. To, čo im je proste ako keby prirodzené, hej, že ten partnerka podporuje mňa, aby som sa stával najlepšou verziou seba samého a zároveň ja podporujem ju, aby ona sa stávala najlepšou verziou seba samého. A je tu v podstate jednota, ktorá je obojstranne prospešná a pritom sa v tom ako keby vedie nás to bližšie k spolu, ale sa v tom nestrácame. Ostáva moje ja, ostáva tvoje ty. Čiže medzi otcom a synom
medzi Kristom a nebeským Otcom nebol žiadny rozpor. Nič proste, čo chcel Otec, to chcel Syn a Otcovou a Synovou túžbou nebolo nič iné, len plniť vôľu Otca, ako Otcovou túžbou nie je nič iné ako milovať proste Syna a vypočuť každú jeho prosbu. Takže z dnešného evanjelia by som si odviezol: zachovaj ich vo svojom mene, to meno má moc, hej. Nazývame sa Božími deťmi a nimi a sme, hovorí svätý Ján vo svojom liste. A druhý rozmer je tu jednota, aby sme boli jedno s Otcom. A je to jednota nie povrchná, že len verím to, čo hovorí písmo, ale že to žijem a zároveň ma to obohacuje a Bohu to zároveň robí radosť. Čiže je to jednota, ktorá je win-win. Prajem nám všetkým požehnaný deň, veľa lásky, veľa bdelosti a veľa prítomnosti, aby ste veci robili naplno s celým srdcom a vedeli, prečo ich robíte. Majte krásny deň, ahojte.